Tento spôsob zimy je hodne nešťastný. Miesto vybielenej krajiny samé blato a rozpačitá zeleň. Miesto zimných radovánok vysedávanie doma, na zadku. Slnko sa škodoradostne škerilo len cez pracovnú dobu a počas víkendov panovalo počasie, meteorológmi nazývané vtipne dymno. Čiže zamračeno, vlhko a vidieť hovno. Čo s takými víkendmi? Padol návrh, že turistiku nahradíme kultúrno-poznávacím zájazdom na neďaleký zámok, ktorý nedávno povstal z ruín. A tak sme vyrazili do Výgľaša. Kalné návršie nad Slatinou si na budovanie hradiska vybrali už starí Slovania. Po jednej z križiackých výprav sa tu usadili templári. Križiacký objekt sa za Ľudovíta I. Veľkého upravil na poľovnícky objekt, ktorého vyrástol Výgľašský hrad. Uhorskí králi v ňom pobývali v čase polovačiek v okolitých lesoch. V období tureckej expanzie bol hrad obsadený vojakmi a opevnili ho. Stal sa obrannou baštou, ktorá úspešne odrážala turecké nájazdy na banské mestá. V roku 1636 sa majiteľom hradu stal Ladislav Čáky. Čáky dal vybudovať aj novú dedinu Detva, ale majetky zle spravoval. Zadlžil sa a v roku 1690 predal hrad i panstvo Esterházyovcom. Esterházyovci sú známi ako tvrdí feudáli, zdierajúci podaných tak, že si z biedy museli aj košele skrátiť. Páni na rozdiel od ľudu bohatli a mohli si dovoliť prestavať hrad na pohodlný hradný kaštieľ. V roku 1870 odkúpil hrad Mikuláš Kiš a prestaval ho na romantický zámok. V tej dobe sa pod zámkom objavil prvý vlak. V roku 1919 majetok odkúpil štát a na zámku sa usadila správa štátnych lesov. Za vojny ich vymenili nemeckí fašisti. Po bojoch s Červenou armádou zámok 12. februára 1945 vyhorel. Vyhorenie bol počiatok nájazdov miestnych občanov, ktorí už neboli podaní, ale vládnúca trieda a na ich zámky sa materiál z vyhoreného objektu celkom hodil. V roku 1980 prebehol pokus o rekonštrukciu pamiatkostavom, ale bol málo úspešný. O nič lepšie sa neviedlo novému majiteľovi, ktorým sa stala obec. Zrúcanina sa istý čas oživila kultúrnymi podujatiami, ale nakoniec ich museli nekultúrne zakázať. S prispením eurofondov sa obci podarilo opraviť aspoň vstupnú bránu a severozápadnú baštu. Niekoľkoročná snaha predať zámok solventnému záujemcovi sa nakoniec úspešne završila. Zámok získal ruský amerikánec Daniel Rekytár za symbolickú korunu. Musel sa však zaviazať, že do 10 rokov preinvestuje na ňom najmenej 100 miliónov korún, inak príde nielen o zámok, ale aj o prestavané peniaze. V roku 2009 sa začala rekonštrukcia, ktorá stála nakoniec 16 miliónov eur a v súčasnosti je zo zámku moderný hotel.
Našťastie, majiteľ sa výsledky investícií nehanbí ukázať aj prostému slovenskému ľudu. A tak sme my, prostý slovenský ľud, tu. Napriek meškaniu vlakov sme stihli pravidelný vstup o jednej. Sprievodcovskú službu vykonáva miestny nadšenec histórie, bývalý učiteľ Milan Sliacky. Aj tak povedal, že... Majiteľ hradu ocenil jeho vášnivý záujem o hrad aj vyčlenením steny pre galériu jeho obrázkov. Fotku urobil predlani šéfredaktor okresných novín Milan Sliacky. Na recepcii nás víta petica uhorských kráľov, ktorých život nejako ovplyvnil históriu hradu. Na priečeli heraldické znaky. Erb dračieho rádu, erb templárskeho rádu a ďalšie. Slovenský erb, erb Stefana von Nitra, erby rádu Mečov kruhu a obce Výgľaš. Tu pred 4 rokmi, keď kopali túto kongresovú sálu, tak nekopali týmto spôsobom, ale kolmo na skalu. Najdrastickejším zásahom pri prestavbe bolo odstránenie prírodnej andezitovej hradby, ktorá uzatvárala nádvorie z juhu. Nahradila ju moderná stavba konferenčnej sály. Hotel má prívlastok kongresový, priestranná miestnosť tu bola nutnosťou, ale miesto v pôvodných budovách sa pre ňu nenašlo. Kedy si stavali hradné múry na skale, dnes už skala nie je prekážkou. Stavebník však musel zachovať znaky pôvodného hradu a tak ostalo aj torzo skalnatej hradby. Vstupná brána na nádvorie. Ako nová. Zámocké budovy boli postavené do tvaru U a obkolesovali nádvorie. Zachovalo sa množstvo kamenárskych stavebných prvkov. Väčšinu z nich zakomponovali do rekonštruovaných stien. Esterházyovci, ktorí kúpili zámok a pánstvom v roku 1690, tak túto ľudovítovú spodnú kaplnku... V najstaršej časti zámku stála často prestavovaná zámocká kaplnka. Naposledy bola v barokovom slohu. Sloh posledného výzoru síce nezachovali, ale v múroch ponechali zachované časti rebier klenby kaplnky. Jedno druhé na sebou a ešte aj na povale sa presúšalo. A chodba, po tej chodbe sa prechádzalo. U laikov prebúdza fantáziu, ako mohla kaplnka vyzerať. Ktorí nemajú pravdu, ktorí tvrdili, že tu bola len jedna vysoká kaplnka. Lebo pozri...
susedstve je rytierská sála. Túto miestnosť sa podarilo zrekonštruovať v predvojnovom tvare. Vďaka tomu, že sa zachovala fotografia interiéru, ale aj vďaka zachovaným stavebným prvkom, aj keď tie pôvodné nakoniec nahradili novými, nepoškodenými. Podľa mňa nemohli kaťušami strieľať zo mnou. Interiér je vyzdobený historicky verne, ale nie pravými exponátmi. Všetky rytierske artefakty vyšli zo súčasných kováčských dielní, ktorým sa vďaka popularite fantasy filmov v súčasnosti tak darí. Aj susedná malá rytierská sála, miestnosť okrúhleho stola, vyzerá historicky verne. Od roku 2014 tu sídli rytierský rád Mečov kruhu. Majster rádu. Aj zrekonštruovaná chodba má bohatú výzdobu. Strome sa vypovali v hode, poprímne, rozporil sa na svoje, preskočil, iba odsedil sa na zove. Tak potom nám ukazoval, ako si povedal. Tu je ubytovacia časť hotela. Hotel má 60 dvojložkových izieb vo viacerých kategóriách, ktoré pôsobia ako historické komnaty. Pôvodné komíny stratili opodstatnenie, ale aj pre ne sa našlo zaujímavé uplatnenie. V jednom z apartmánov má sídlo majiteľ hradu, rusko-moldavsko-americko už aj slovenský magnát Daniel Rekytár. Takže Rekytárovci. Pardon, barón von Rekytár. Už je ženatý pán arcibiskup Bačinský. Títo všetci páni boli na tej ceremonii, keď pán Nitriansky bol tým veľkým mečom pasovaný ako za šéfa rádu Mečov kruhu. Nuž čo, aj v súčasnosti sa pán hradu môže tváriť ako feudál.
kde pani Nagašová viedla jeden cez tú veľkú. Na žiadosť pamiatkárov museli ponechať zachovanú časť pôvodnej omietky. Týlový výťah, hradné toalety. Veľkolepá reštaurácia pre 140 hostí spája stredoveký interiér s modernou kuchyňou. Práve sa podával obed, a tak sme sa do nej nedostali. Z poschodia zostúpime po zámockých schodoch do prízemia. Všade prítomné draky. Zámok bol v minulosti predovšetkým poľovnícky a dominovala mu výzdoba loveckými trofejami. Pivničné priestory sa zachovali aj po vyhorení zámku. Dnes slúžia pre exkluzívny wellness, a na vináreň pre 60 degustátorov. Z nadzemných priestorov sa po požiari zachoval strop len na tejto chodbe. Chodba sa zmodernizovala len za sklením. Ďalej nejdeme, pretože predtým bol prístup do bieleho salónika a červeného. Momentálne je to za. Každý hrad má svojho kostýrca. Aj salóniky sme obišli, a tak si môžeme obzrieť už len ukážky kvalitných kamenárskych prác minulosti. Dnešná architektúra takéto prvky musela už oželieť. Na druhej strane fotografie vidíte, čo je tam napísané, čo som to tam napísal. Pán Sliacky nám minulosť prezentovanú zámkom len v torzovitej podobe snažil sprítomniť aspoň historickými fotografiami a pohľadnicami z vlastnej zbierky. Ešte cesta nie je cez výhráš. Tam asi teraz, ak je tuto ten. To vtedy, keď tu Varšovská zmluva prišla, tak Humano nikdy. To znamená na možno 5. Tak sa normálne pivo varili. Pivo výglaské sa muselo predávať na páni, keď už z pivo varujú. Tu je železnica. Zera ako teraz, keby bolo, sa to muselo zdevastovať. Kiš s manželkou. Asi áno. Nad recepciou je štýlová terasa, cez ktorú sa do reštaurácie dostane bežný návštevník. Z nej sme sa dostali na miesto, kde strecha konferenčnej miestnosti nahradila skalnatú hradbu. Dá sa povedať, že zámok skutočne povstal z ruín.
Sú tu prvky cudzorodé vedľa pôvodných. Moderný architektonický sloh prekrýva ten historický, ale tak to bolo v podstate pri každej historickej prestavbe hradu. Kiež by sa každý historický objekt zachránil hoci aj takto. Zámok Vígľaš ostal kultúrnou pamiatkou aj po prestavbe. Čo na tom, že súčasní zbohatlíci majú potrebu hrať sa na stredovekých feudálov? Hlavne, aby nejaké odrobinky z ich prebytku zvýšili aj pre prostý ľud. Tebe je malo normálne, poď ak ty musíš aj mobilovať. Keď turisticky, tak turisticky. Máme radšej prirodzenejšie prírodné pamiatky, ale je dobré, že aj takéto sa v našom okolí nachádzajú. Veď kde by sme inde išli v takomto počasí?